Dôležitou súčasťou duálneho vzdelávania sú hlavní inštruktori. Práve pre nich je určené základné trojdňové školenie, ktoré je povinné. No a prečo povinné? Naše vzdelávanie hlavných inštruktorov vychádza zo zákona 61 z roku 2015 a je venované odbornému vzdelávaniu a príprave. V tomto zákone sa hovorí, že každý hlavný inštruktor musí prejsť vzdelávaním v počte 56 hodín. My toto vzdelávanie delíme na dve časti. Na samoštúdium a zároveň na trojdňové intenzívne školenie. Trojdňové školenie je v počte 24 hodín. Ale keďže vieme, že samoštúdium je veľmi náročné pre každého inštruktora, pripravili sme pre vás niekoľko publikácií k samoštúdiu. Prvá publikácia je venovaná veľmi náročnej téme a to je hodnotenie. Druhá publikácia je zameraná na to, ako vlastne duálne vzdelávanie na Slovensku vyzerá. A tretia publikácia je venovaná dôležitej téme, ako vznikajú partnerstvá v systéme duálneho vzdelávania. Školenia prebiehajú v rôznych lokalitách. Na západnom Slovensku v Bratislave a v Nitre, na strednom Slovensku v Martine a na východnom v Poprade. Naše školenia sú veľmi inovatívne, inšpiratívne, ale predovšetkým interaktívne. Zúčastňuje sa ho maximálne 10 účastníkov v jednej skupine. Školenia hlavných inštruktorov zabezpečujeme v spolupráci s ďalšími 3 stavovskými organizáciami. Konkrétne Asociáciou zamestnávateľských zväzov a združení, Slovenskou banskou komorou a Slovenskou živnostenskou komorou. Prvý deň školenia hlavných inštruktorov sa zameriava na legislatívne predpoklady systému duálneho vzdelávania. Zaoberáme sa teda témami, kto môže vstúpiť do systému duálneho vzdelávania, kto je to hlavný inštruktor, aké sú jeho kompetencie, kto je to inštruktor a aké sú rozdiely medzi týmito dvomi rolami. Frekventanti školenia sa takisto dozvedia o tom, prečo je veľmi dôležité práve partnerstvo medzi školou, firmou, žiakom a jeho zákonným zástupcom. A prvý deň školenia hlavných inštruktorov v sebe nesie aj prehliadku priestorov, v ktorých samotné školenie prebieha. Druhý deň školení preberáme veľmi zaujímavé témy, ako je napríklad učenie, vzdelávanie. Rozprávame sa o tom, aký je rozdiel medzi vývinom žiaka, medzi vývojom spoločnosti. A takou ústrednou témou je téma o generáciách. Rozprávame sa napríklad aj o transgeneračnom prenose, čo je niečo, o čo majú všetci naši inštruktori veľký záujem. Okrem iného sa druhý deň preberá aj téma, kto je to adolescent. A častokrát sa rozprávame aj o tom, že žiaci sú takí naši puberťáci, takže vysvetľujeme si tieto pojmy. Tretí deň prechádzame do tém, ako je komunikácia, ako rodina vstupuje do systému duálneho vzdelávania. Rozprávame sa o veľmi veľkej téme, a to je hodnotenie žiaka. Rozprávame sa o rôznych didaktických možnostiach, ako pôsobiť na žiakov a rozprávame sa aj o tom, ako žiaka vhodne hodnotiť. Naše školenia sú veľmi interaktívne. Veľa sa spoločne hráme a určite sa niečo dozviete aj o sebe. Naše vzdelávanie majú na starosti vždy 2 lektorky. Celkovo je však náš lektorský tím tvorený 4 lektormi. Je to tak z toho dôvodu, aby sme dokázali zabezpečiť dopyt a požiadavku po školeniach. No a ako sa prihlásite na jednotlivé školenia? Jednoducho. Pripravili sme pre vás webové rozhranie www.školenieinštruktorov.sk, kde si v kalendári školenia nájdete to, čo vás zaujíma a prihlásite sa. A my sa na vás veľmi tešíme.